A je tu december, tak si poďme urobiť výklad pre jednotlivé znamenia. Ešte predtým si povedzme, že 5. decembra nám nastane spln v blížencoch a blíženci sú veľmi komunikatívne znamenie a aj tento spln bude presne o tom, že by sme si mali vykomunikovať práve tie veci. Navyše sa nám končí deviatkový rok, čo znamená, že sa nám uzatvára jedna etapa, jedna kapitola. Vy viete, že už máme deviatkové roky, že v podstate tie cykly sa nám po 9 rokoch vlastne menia, vychádza to z numerológie a budúci rok bude v znamení čísla 10 alebo teda jednotky, čiže nových začiatkov. Takže našou úlohou v tomto roku a v tomto poslednom mesiaci je ukončiť veci. Zahodiť všetko, čo nás ťaží dole, čo nás v podstate zdržiava na ceste a pustiť sa v podstate s takou voľnosťou do toho ďalšieho roku. Budeme tu mať tiež zimný slnovrat, ktorý ukončí toto obdobie temnoty, ale tá temnota je tiež dobrá na to, aby sme sa naučili hľadať svetlo aj v tme a aby sme v podstate neboli tou tmou nejako obmedzovaní. Presne v takomto nejakom duchu nám začína aj barán, prvé znamenie, ktoré tu má väžu a väža znamená, že všetko staré musí preč. Takže to znamená, ale vo vašom prípade to bude také trošku drsnejšie. Ako vidíte, tak sú tu ľudia, ktorí padajú z horiaceho domu. To môže znamenať, že sa vám môže niečo zbúrať, môžu sa vám zbúrať nejaké vzorce, môže sa stať niečo, čo budete v túto danú chvíľu, keď sa to stane, považovať za katastrofu, ale so vstupom času si uvedomíte, že takto nejako to malo byť a toto bolo presne ten kopanec do zadku, ktorý ste potrebovali na to, aby ste sa posunuli na tej ceste vpred. Bici tu majú slnko a to znamená, že teraz je rád na vás. To znamená, že teraz je ten váš čas, aby ste zažiarili a aby ste ukázali to, čo je vo vás. A zároveň môže prísť k povýšeniu alebo k niečomu, na čom ste dlho pracovali, tak sa vám to môže práve teraz podariť. Blíženci tu majú cisárovnu. Cisárovna je taká ochránkyňa, matka a zároveň nám signalizuje veľa hojnosti. Poskytuje tiež znovu objavenú silu na všetko, čo budete potrebovať. Rak tu má koleso šťastia, o tejto karte vám budem ešte hovoriť tento mesiac, pretože koleso šťastia je presne tá karta, pod ktorou bude rok 2026. A koleso šťastia je karta, ktorá sa zaoberá tými aspektmi života, ktoré nevieme my ovplyvniť. A vo väčšine prípadov ide o šťastnú náhodu, kedy my stretneme možno niekoho, koho potrebujeme stretnúť. Pretože tiež potrebujeme, aby nás niekto postrčil, aby sme išli vpred. Ono vôbec vo všeobecnosti ten rok 2026 bude taký, možno nám otvorí oči, taký veľmi silne transformačný. Ja nemám veľmi rada toto slovo, pretože sa používa už veľmi často a už ako keby začalo tak nejak degradovať. Ale jednoducho začneme otvárať oči a začneme sa posúvať vpred. Lev tu má veľkňaza, čo znamená, že ako by ste hľadali zmysel života. Môže to tiež znamenať, že stretnete nejakého duchovného vodcu alebo proste niekoho, s kým sa práve o týchto otázkach budete rozprávať. Myslíte však na to, aby ste sa vy pýtali na to, čo vy chcete vedieť a nenechajte sa nejakým spôsobom manipulovať na cestu, na ktorú nechcete ísť. Panna tu má cisára. To je veľmi silná mužská energia a to je energia, ktorá príde urobiť poriadok. Ktorá vám príde povedať, že jednoducho na to, aby ste sa pohli z miesta, potrebujete mať urobiť štrukturovaný plán a potrebujete mať disciplínu a jednoducho proste ísť krok za krokom a neodbiehať. Neodbiehať z tej cesty, nehľadať všelijaké výhovorky, neutekať a jednoducho proste ísť presne podľa plánu. Váhy tu majú diabla. Diabol môže byť veľmi kreatívny, ale môže byť veľmi sebadeštrukčný. Záleží od toho, ako to pojmete, ako to celé chytíte. Toto je karta, ktorá nám hovorí, že z nás vyjdú naše všetky negatívne vlastnosti. Každý z nás má v sebe kúsok diabla a jednoducho niekedy nastane situácia, kedy proste už je toho všetkého moc a jednoducho proste akože vyplaví sa to von, aby nastala potom znovu rovnováha.
No a preto som povedala, že môžu byť veľmi kreatívni, pretože práve tento hnev alebo táto chamtivosť, zlosť a všetky negatívne vlastnosti, ktoré si len viete predstaviť, keď vy ich viete pretaviť, budete vedieť pretaviť v niečo dobré a nenecháte sa tým ovládnuť, tak to v konečnom dôsledku môže byť veľmi pozitívne. No, vyzerá to tak, že silné znamenia sa nám v decembri majú trošku stiahnuť, aj platí to aj pre Škorpióna, ktorý tu má pustovníka a ktorý by mal v podstate teraz počas toho decembra zistiť, že všetky tie odpovede nájde sám v sebe. Ale na to potrebuje byť niekde v tichu, potrebuje byť niekde v kľude, kde ho nebude prehlušovať všetko ostatné, ale kde jednoducho proste dokáže počúvať svoju dušu. Strelec tu má spravodlivosť, je to karta férovosti, je to karta karmy, je to karta všetkého možného. Ak ste v minulosti urobili či už niečo zlé alebo niečo dobré, tak práve teraz v decembri sa vám to nejakým spôsobom vráti, aby ste ešte mali šancu to opraviť. Aby ste ešte mali šancu vlastne do konca toho roku si napraviť nejakú reputáciu. Môže to znamenať tiež nejaké ťahanice na úradoch, tiež nejaké úradné veci, ale to tiež patrí v podstate k tomu vysporiadaniu sa s nejakými tými staršími vecami. Kozorožec tu má hviezdu a hviezda nás pozýva do takej jasnejšej budúcnosti. Hviezda je karta, ktorá v podstate ukazuje na tú nádej, ktorá je stále v nás. A v podstate ono naozaj, že keď sa všetko v živote rúca, tak stále tam máme tú nádej. Tú nádej máme vždy. A toto je presne tá karta. Ona sa nám objavuje aj v časoch, kedy sme ponorení v tme, kedy nevieme, ktorým smerom ísť, kedy proste nevidíme svetlo na konci tunela. A tá hviezda nám ho príde rozjasniť a príde nám to svetlo na konci tunela ukázať a príde nás pozvať do tej svetlejšej a jasnejšej budúcnosti. Pre vodnárov príde také upokojenie, pretože karta miernosti je karta, ktorá je medzi smrťou a medzi diablom. Tá je tak v strede, aby harmonizovala vlastne tie veľmi silné energie a aby tak akože upokojila tú situáciu. Takže buďte trpezliví, môžete sa upokojiť a hľadajte riešenia, ktoré budú v prospech všetkých zúčastnených. A hlavne je potrebné zmierniť emocionálne extrémy. No a rybám tiež vyšiel veľkňaz, ten tu už raz bol, ale mne sa dnes celkovo tak nejak opakujú karty, akoby ten koniec roka mal byť pre všetky tie znamenia taký naozaj ukončovací, komunikatívny, ale aby ste si naozaj vyriešili tie veci, takže ryby tiež budú hľadať nejaký ten zmysel života. Tiež je tam varovanie, aby ste sa pýtali na veci, ktoré vás zaujímajú a nenechali sa zmanipulovať na cestu, na ktorú nechcete ísť. Takže toľko k tomu decembru. Ja sa vám určite ešte ozvem, pretože ten rok 2026 bude v mnohých prípadoch zaujímavý a povieme si niečo krátko o tom. Ešte také technické záležitosti, jak môj syn hovorí, že technically. Ja som chcela tento rok vstúpiť na platformu Zero, ktorá je vlastne platená platforma, ale potom som došla na to, že vlastne takýchto výkladov je mŕte, jak tiež hovorí môj syn. A tým pádom som si povedala, a necítila som to tak, že by som to takto potrebovala, že zatiaľ, že by som vlastne minula viac energie, ako by som z toho mala, pretože v podstate ako ja nemôžem tieto veci robiť zadarmo, lebo však všetko je energia, hej, peniaze sú energia, aj moja energia, čo do toho vkladám, všetko je energia, takže stále platí, že ak máte záujem o individuálny výklad, tak mi napíšte, tá cena je hodinová za 35 €. A zároveň ma môžete podporiť tým, že si kúpite sviečky na webe šamanskesviečky.sk.